A čo sa ťa Bohuš pýtal? Ale nič. No, keby to bolo nič, asi by ma neposielal von. Tak pýtal sa, prečo sa berieme. Či z lásky, alebo kvôli tomu závetu. Aha. A ty na to čo? Tak nebudem mu klamať. Takže... z lásky? No a nie? No nie, len sa pýtam. Dobre, tak už to nerieš. Dostali sme to potvrdenie? Dostali. No. Tak by si mal povedať, ďakujem ti, Peťuška, moja najdrahšia. Ďakujem ti, Peťuška, moja najdrahšia. No už sa nemôžem dočkať, kedy si konečne ľahnem. No nie, počkaj. To musí počkať. Dohodli sme sa, že dnes chlapom oznámime, že končíme s pašovaním. No, ak budeš takto prevracať očami... Ja neprevraciam očami. Len prosím ťa, daj mi ešte trochu času. No dobré, ako dlho ma ešte chceš akože vodiť za nos? To čo, doma ste? Ako bolo na fare? Otci, prosím ťa, sadni si na chvíľu. Prečo? Prosím ťa, sadni si. Chcem ti niečo oznámiť. Pre Boha. Boh už vás vyhodil? Ale nie. Chcem ti len povedať, že... od dnes končíme s pašovaním. To čo, akože budeme hrať vodné polo? Počkajte, nebláznite. Však my pomrieme od hladu. Čo iné budeme robiť? Neviem. Viem len to, že táto rodina sa od dnes bude živiť iba legálne. To je určite tvoja robota, čo? Ešte nie sme ani rodina a už si mi bodol dyku do chrbta!